Dostanú sa tam, kde sa my nedostaneme. Okrem požiarov sme na nich odkázaní aj pri dopravných nehodách, živelných pohromách, rôznych technických zásahoch a záchranných prácach. Určite viete, o kom hovoríme. Poďme sa pozrieť na to, čo potrápilo, ale aj potešilo popradských hasičov v roku 2021. Celkovo 665 výjazdov k požiarom, dopravným nehodám a technickým zásahom. Toto je bilancia popradských hasičov za uplynulý rok. Najviac bolo k dopravným nehodám a čo sa týka tej nehodovosti a tých zásahov hlavne na cestách, tak tých ťažších zásahov bolo pomerne veľa. Neviem, čím to je spôsobené, ale zrejme aj tým, že keď sa trošku uvoľnia opatrenia, tak dosť veľa turistov prichádza hlavne do Tatier. Tie zásahy sú potom náročnejšie, vážnejšie. V 96 prípadoch išlo o hasenie požiaru. Oproti roku 2020 bolo to menej o 19 požiarov. Požiarovosť väčšinou narastá v tých jarných mesiacoch, keď občania nerešpektujú zákaz vypaľovania a v hojnom počte v prípade teplého suchého počasia vypaľujú travnaté porasty a samozrejme z toho sú aj lesné požiare. Čo je ale chválihodné a je potrebné vyzdvihnúť, je, že v rámci medzinárodnej pomoci sa príslušníci okresného riaditeľstva hasičského a záchranného zboru v Poprade, ktorí sú v module pozemného hasenia, zúčastnili aj hasenia lesných požiarov v Grécku. Boli to 8 príslušníci od nás, ktorí tvoria súčasť vlastne celoslovenského modulu aj s technikou. Veľmi dobre sa zhostili svojej práce a prispeli k zdarnému rýchlemu haseniu požiarov na gréckom ostrove Evia, na ktorý boli vyslaní. No a stretli sa aj s veľmi pozitívnou odozvou. Občania mohli sledovať veľké poďakovania aj z gréckej strany a naši príslušníci to zažili priamo tam na mieste, pretože naozaj tí grécki občania im ďakovali nápismi na obchodoch a rôznych iných priestoroch, kde im naozaj z celého srdca ďakovali za medzinárodnú pomoc. Problémom, s ktorým neustále a po celý rok bojujú v našom meste, zostáva parkovanie. Vnímame aj to, že mesto Poprad iniciatívne momentálne vstupuje do budovania parkovisk, hlavne na sídliskách, aby sa to parkovanie vozidel okolo bytových domov uvoľnilo, aby sme mali potom lepší prejazd a lepší a účinnejší zásah. Ďalším problémom sú vysoké stromy. A aj keď zelenie nikdy nie je dosť, problém môže nastať v kritickej situácii, kedy sa počíta každá a jedna sekunda, ktorá môže zachrániť život. Ďalší taký problém, ktorý vnímam po požiari na ulici Mukačevskej, aj tu sme vstúpili už do jednania s mestom, je vlastne pomerne veľa vysokých stromov okolo výškových objektov, hlavne nad 8 podlaží. Samozrejme, že netrváme na tom a nechceme, aby sa všetky stromy na sídliskách odstranili, ale niektoré naozaj bránia k tomu, aby tá výšková technika mohla sa dostať k tomu objektu a naozaj, keby bola nejaká evakuácia nutná, tak bolo by to naozaj ťažké. Posledné 2 roky sa obrovskému problému s názvom COVID, ktorému čelíme všetci, nevyhli ani naši hasiči. Naši príslušníci vykonávali aj testovanie, aj zásahy k osobám, ktoré boli pozitívne a tak ďalej. Aj nás neobyšlo to, že mali sme aj príslušníkov, ktorí boli testovaní pozitívne, museli ísť do karantény, museli sa liečiť. Samozrejme, že sme to zvládli a bezpečnosť nebola ohrozená ani jeden deň, ani jednu hodinu, ani jednu minútu, ale naozaj to nám spôsobovalo dosť veľké starosti, tak ako každému v tejto spoločnosti spôsobuje COVID, hlavne zdravotníkom. No a na záver ešte zo pár slov od tých, ktorí by vám vedeli hovoriť o tom, že nešťastie nechodí len po horách, ale aj po ľuďoch. By sme vedeli tolerovať jeden druhého, aj v tejto dobe spôsobenej COVIDom mať viacej trpezlivosti a úcty jeden k druhému.